Zadná časť domu už začína konečne vyzerať ako dom a urobili sme tam neskutočné množstvo práce. Potom sme sa presunuli na prednú časť, kde sme začali s balkónom a dnes nám dokonca aj zahynula brúska, čo bolo veľmi dojemné a smutné. Okrem toho sme sa vydali aj na druhú chalupu, kde je okrem veľkého tepla aj veľké množstvo ovocia a urobil som nejakú prácu aj tu. Tento týždeň sme boli obklopení skvelým a úžasným jedlom. No teraz je to v poriadku, ľudia, lebo teraz tie buchty máme. Kúpili sme si novú brúsku a urobili sme neskutočné množstvo práce. Bol to skrátka neuveriteľne nabitý týždeň, plný práce, zábavy a dobrého jedla. Rozhodne sa je na čo dívať. Jo, a okrem toho sme urobili aj novú lavičku, z ktorej mám brutálnu radosť. Bude sa krásne vyjímať na ďalšom zraze. No a urobil som aj toto. Je to na zdvih strechy, ale funguje to tak čo. No a toto, to si vysvetlíme neskôr. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Máme tu ďalší diel z rekonštrukcie našej horárničky a tentokrát po 2 dieloch s otrasným zvukom je to už konečne zase späť pri starom dobrom zvuku. Ospravedlňujem sa, už sa to nebude opakovať. Práce na zadnom štíte sú takmer úplne hotové a toto brobdingnanské lešenie je už naozaj absolútne zbytočné, takže ho konečne môžem celé rozobrať. Nečakal som na nič, neváhal som a vrhol som sa do rozoberania. Očakával som, že mi to zaberie viac času, no našťastie sme to stihli relatívne rýchlo. Ono to rozoberanie predsa len je o niečo rýchlejšie ako stavanie všakže. V tejto časti som sa obával úplne najviac a to sú tie dlhé horné časti, že mi to skrátka spadne. Našťastie to dopadlo dobre, nič nespadlo a ja som rozoberanie lešenia prežil v zdraví. Avšak na budúce pritom musím trošku viac rozmýšľať, ktoré dosky dám zrovna dole, aby mi to nespadlo. Hneď ako bolo lešenie preč, vyzeralo to pomerne veľmi dobre, musím povedať. Jediný problém bol v tom, že tu ostalo veľké množstvo dreva, ktoré som musel odniesť dopredu. Ale ešte predtým som sa pokochal našim finálnym dielom a to je celým zadným štítom. Vyzerá to skrátka úžasne. Nemôžem si pomôcť a neskutočne sa teším na to, až bude celá zadná časť hotová a celý vzhľad krásne vynikne. Bude to skrátka stáť za to. Ale ešte predtým je pred nami neskutočné množstvo roboty. Z minulého dielu sme si zapamätali, že jedna robota nadväzuje na druhú a preto viete, že v tomto dieli zadnú miestnosť obkladať nemôžeme. Musíme predtým ešte vykonať niekoľko činností. Jednou z nich je preniesť celé toto lešenie dopredu. No, je to nudná, energeticky náročná robota, ktorá však musí byť vykonaná. Čím skôr ju spravím, tým skôr to mám. Takže som sa vrhol do vláčenia týchto ťažkých hranolov dopredu. Jo, čo môže byť lepšia činnosť počas horúcich dní, ako nosiť ťažké hranoly niekoľko metrov dopredu. Neviem si predstaviť lepšiu robotu. Keď som to mal všetko vpredu, zabralo mi to tu obrovské množstvo miesta, tak sa niekedy budem musieť vrhnúť do stavby lešenia aj vpredu. Ale ešte predtým ma čaká nejaká tá robota. Aj napriek tomu, že túto miestnosť nemôžeme obkladať, rozhodne tam môžeme pridať paropriepustnú izoláciu. Takže som zarovnal pretrčajúce hranoly motorovou pílou, čo bolo dosť nepríjemné. Z rebríka rezať motorovou pílou je to také... Nechcem skrátka skončiť vo videách idioti s motorovou pílou. A ešte, že si to všetko natáčam, no. Hádajte, na koho je toto referencia? Tak schválne, kto sleduje streamy? Do komentáru čakám na odpovede, na koho je to referencia. Keď som to mal zarovnané, mohol som sa vrhnúť do osádzania samotnej paropriepustnej fólie. A no... Je to celkom zábava. Mám túto robotu rád, ale som live už dlho, pracujem pomerne intenzívne a začína byť teplo. Takže ani táto robota sa nezaobišla bez drobných zádrhlov, komplikácií, no skrátka takého malinkého zaškobrtnutia. Ne.
Zle. Skrátka som tam zabudol pridať nejaké tie malé hranolčeky, ktoré to mali celé vyrovnať, pretože hranoly, ktoré držia okná, boli trošku užšie, ale nevadí, raz dva sme to vyriešili a mohli sme pokračovať v práci. Musím povedať, že tá spinkovačka bola veľmi dobrá investícia a veľmi dobrá kúpa. Neskutočne mi to uľahčuje prácu. Keď som mal už nejakú tú prácu hotovú, začalo sa stmievať a mne bolo jasné, že nestíham dneska obaliť celú túto prednú, zadnú časť paropriepustnou izoláciou, paropriepustnou fóliou. Rozhodol som sa už len upratať a zvyšok dňa venovať nejakej tej ľahkej činnosti, aby som to zbytočne nesilil. Nie je to potrebné. Vyzerá, že hotovo. Ďalší deň som sa okamžite ráno vrhol do pokračovania. Chcel som to mať pekne hotové. Hlavne som sa tešil na ten výsledok, ako krásne to vynikne. Pretože naozaj stačí len fólia a ten vzhľad nadobudne absolútne iných rozmerov, ako keď tam nie je vôbec nič. Skrátka, niekedy až neuveriteľné, ako veľmi vynikne vzhľad výsledného baráku len vďaka takejto obyčajnej fólii. Takže som na nič nečakal. Nabil som si plný zásobník do spinkovačky a jedna spinka lietala za druhou. Taktiež som si nabrúsil nožnice, aby som vedel krásne strihať fóliu a s radosťou a úsmevom na tvári som sa vrhol do tejto úžasnej činnosti. Výsledky na seba samozrejme nenechali dlho čakať. Trvalo to pomerne krátko, než som sa mohol pokochať výsledným dielom. Zadná miestnosť konečne začína vyzerať ako barák. Ja musím povedať, že ako veľmi pekný barák. Len si to predstavte, s tým obkladom, tieto krásne obrovské okná. Proste sa to sem neskutočne hodí a krásne to tu vynikne. Keď som mal všetku činnosť, ktorú som mohol na zadnej miestnosti vykonať vykonanú, vrhol som sa vpred na predný štít. Je to taká kreatívna a zaujímavá robota, ktorá sa na náš subatom, ktorý stále pokračuje a ktorý už prekonal viac ako 1 mesiac. Jo, 1 mesiac. Budeme live zatiaľ viac ako mesiac. Našťastie ma to baví. Vrhli sme sa skrátka dopredu na nejakú zaujímavú činnosť, ktorá sa sem hodí. A tou je balkón. Neskutočne sa teším, až ten balkón bude hotový. A preto nesmiem otáľať s jeho prípravou. Nie je to jednoduché. Treba si to poriadne rozmyslieť a neurobiť hlavne žiadnu chybu. A? Chápeme sa? Ja myslím, že hej. Pôjde to dobre. Balkónik nebude nejako veľký. Bude to taký malý, skôr estetický prvok, ktorý dotvorí štít horárničky, teda jej prednú časť, aby to vyzeralo čo najkrajšie, najautentickejšie a čo najviac ako taká chalúbka v lese, hlavne ako horáreň. Musel som si vyrezať celkovo 16 častí. A potom ich potrebujem neskutočne dobre prebrúsiť a natrieť asi 4 vrstvami lazúry. To však malo malý problém. Naša brúska. Je to tak. Tento smutný deň mi odišla brúska, ktorá ma sprevádzala na cestách majstrovania niekoľko rokov. Je to veľmi smutné. Okrem toho, že je to smutné, bez toho, aby sme to mali vybrúsené, nemôžeme pokračovať a nikam sa nepohneme. Takže sme pomerne dlho s četom riešili, ako si zoženiem novú brúsku, keď nemôžem opustiť horáreň. Slúžila pár rokov, slúžila pekných pár rokov, ale... Našťastie ma tu zachránil jeden z divákov Jaro, za čo som mu vďačný, díky moc. A hodil ma do obchodu, kde sme kúpili novú brúsku. No teraz je to v poriadku, ľudia, lebo teraz tie buchty máme. Problém nastane, keď nám dôjdu. Zmrzku nemáme už? Nie. Takže keď dôjdu buchty a dojde k zisteniu, že nemáme ani zmrzku. Našťastie táto vec bola problémom až budúceho Michala, pretože v tento večer sme odchádzali na výlet a to aj s celým subatomom. Tu svieti slniečko. Ja som si chcel sadnúť na lavičku, ale vidím, že
Vidím, že nie je na tom najlepšie lavička moja. Oh my god. Prišli sme na môj druhý, vlastne prvý projekt, môj záhradný domček, ktorý som staval, keď som mal 18 rokov. Toto miesto milujem. Keď som sa sem dostal, bolo to len malé, dá sa povedať, porané políčko, kde nebola žiadna zeleň, len všelijak nakrivo hlina. No a po dobu pár rokov som z toho urobil taký svoj malý raj, ktorý mám neskutočne rád. Asi si viete predstaviť, akú radosť som mal z niečoho takého, keď som mal 18 rokov. Bol to taký môj prvý projekt, ktorý pre mňa veľmi veľa znamená. Skrátka sem veľmi rád chodím a tentokrát som sa rozhodol, že sem donesiem aj vás a celý Subatom. Tu bolo leto v plnom prúde. Teplo, ovocie a ja som tu mal neskutočne veľa práce, ktorú som musel vykonať. Celé som to live streamoval, avšak bolo to náročné. Teplo ma vyčerpáva, roboty bolo veľa a teploty stúpali nad 30 stupňov. Skrátka, žiadna sranda. Malá drevochatka, ktorá má naozaj zlé izolácie, no, spánok bol ako taký rízek. Skrátka som sa obracal a do toho som sa musel ešte aj starať o livestream. Ale výlet hodnotím 9 z 10 bodov, pretože sme stihli neskutočne veľa roboty, zabavili sme sa, užili sme si to a taktiež nás prišiel pozrieť René alias Zmrzlinka, takže sme si trošku pokecali. No a na večeru nám Martin doniesol neskutočnú bombu. Yes, je to tak. Malý veľký sen, splnený. Mali sme party burger a bol vynikajúci. Naspäť na horáren som sa neskutočne tešil. Po 2 nociach strávených v 30 stupňových teplách som sa vrátil do horárničky, ktorá mala, áno počujete správne, 18 stupňov. Ja to miesto skrátka milujem. Rozbalili sme si novú brúsku, ktorá fachá veľmi dobre, intenzívne sme oddychovali v tieni v hojdacej sieti, čo taktiež patrí k práci, samozrejme, a mohli sme sa vrhnúť späť do našej roboty. Nová brúska fachala veľmi dobre, takže sme ju poriadne otestovali na 16 kusoch našich balkónových častí, ktoré sme vybrúsili. Vybrúsili sme ich veľmi dobre. No, ja tu mám stále zábery brúsenia, ale už nemám moc čo komentovať, takže brúsim stále. Jo, a toto je vysoko umelecký záber toho, ako ukladám vybrúsené časti. V mojej predstave to vyzeralo lepšie, na záver to nebolo až také pekné. No, to je jedno. Všetky časti máme vybrúsené, vyzerajú už teraz úžasne, ale ešte predtým, ako ich osadím, tak ich potrebujem natrieť ochranným náterom, pretože ten balkón bude vystavený poveternostným podmienkam. Takže tam dám niekoľko, ideálne 4 až 5 náterov lazúry. Našťastie je veľké teplo, takže tá lazúra schne ešte keď ju mám v nádobe a na dreve to vyschne do pár minút, takže to nie je až taký problém. Musím však tie časti natrieť veľmi dobre a veľmi precízne. Nesmiem nič vynechať, dokonca ani bočné časti, respektíve vrchné časti, nesmiem vynechať od veľmi kvalitného náteru. Musí tam skrátka vzniknúť pomerne hrubý film tohto náteru, aby tam neprenikli žiadni škodcovia a hlavne vlhkosť. Inak začne drevo veľmi rýchlo degradovať. Proste cool a nikdy neprestane byť, že ja si tu pracujem na horárničke, natieram si tu dosky a kúsok pár metrov za mnou za chrbtom mi tu šteká jeleň alebo srnec. To neprestane byť nikdy cool a skvelé. Wow. Proste dokonale. Samozrejme, ak máte drevo, ktoré je vystavené poveternostným podmienkam, je veľmi dobré ho každé 2 roky, niekedy aj každý rok, ďalej upravovať. Pretierať, prebrúsovať, skrátka, aby vám vydržalo čo najdlhšie. Medzi ďalšie činnosti patrilo aj drobné upratovanie vpredu, pretože už začínajú prípravy na náš ďalší zraz, ktorý, ak to vyjde, tak bude zatiaľ tým najväčším, čo sa počtu ľudí týka, aký sme na horárni mali. Preto som sa rozhodol upratať trošku vpredu, osadiť okná, ktoré mám dole už neviem ako dlho, a prichystať aj lavičku. Ale medzi tým nás vyrušila nečakaná letná búrka, ktorá bola veľmi príjemným osviežením tohto veľmi horúceho a dusného pracovného dňa. Počasie je bláznivé.
Počas búrky svietilo slnko. A ja som sa tváril, že mi je veľmi nepríjemné, keď musím vybehnúť von a všetky veci z búrky poodkladať. Ale nebolo to tak. Bolo to naozaj príjemné. Trošičku zmoknúť v tento spárny deň. Čo môže byť lepšie? Jo, a tu som sa snažil natočiť to, ako svieti slnko, ale zabudol som, že to celé livestreamujem a že stojím priamo pred kamerou, takže si vychutnajte môj strašne vážny filmársky ksicht. A ten gigantický nos, to je proste hrozné. Do dažďa sa nechcelo len Frey, čo ja celkom nechápem, musí byť strašne horúco v tej srsti, ale keď ju vylákam von, tak proste nie. Okamžite beží naspäť dovnútra, ona nebude moknúť, dámička jedna. Keď konečne prestalo pršať, mohli sme sa vrhnúť do lavičky. Na zrazoch začína byť trošku málo miesta. Je tu síce jedna lavička a väčšinou urobím aj nejaké ďalšie, ale to miesto na sedenie tu stále chýba. Taktiež tuto pred oknami by sa naozaj zišlo nejaké pekné posedenie, nejaká krásna lavička. Takže som si narezal hranol, ktorý bol vpredu, na 6 menších častí. Z nich som urobil podpery a mal som tu dve také dosky, ktoré naozaj nikde inde ako len na lavičku asi nevyužijem. A začal som pracovať. Nemal som nejaký veľký plán, bola to všetko iba taká improvizácia a sám som nevedel, či to vyjde a aká lavička z toho vznikne. Použil som veľa motorovej píly, trošku dláta, trošku kladiva a trošku kreativity. No a pomerne rýchlo nám začala vznikať akási improvizovaná lavička, z ktorej sa nakoniec vyklula celkom pekná lavička, ktorá sa tam neskutočne hodí a musím povedať, že sa na nej sedí absolútne úžasne a už teraz sa teším na tie rána, ktoré si tam budem vychutnávať s kávičkou v ruke. No. Celá konštrukcia lavičky išla skoro perfektne, až na jeden moment. Keď som osadil poslednú časť, čo bolo operadlo na chrbát, zistil som, že je príliš vysoko. Jep, teraz je to ono. Stačili 3 šróbiky, aby som túto chybu napravil a lavička bola dokonalá. Severní vítr je krutý, počítej s tím, lásko má. Veľkú časť večera sme strávili tým, že sme si vychutnávali jej pohodlie a kecali sme s četom. Jo, a spievali sme. Už pár dní mi hrá v hlave Severní vítr, takže no. Na večer sme si taktiež vychutnali nádherný západ slnka a medzi tými všetkými robotami počas tohto týždňa sme taktiež stihli ešte obaliť niekoľko stromov pletivom, aby to kozy nezničili, lenže kozy zničili pletivo a potom zničili aj tie stromy, takže budeme musieť urobiť pletivo 2.0, s čím sa dalo samozrejme počítať, bolo to len také improvizované. Taktiež sme postavili niečo, čo veľa ľudí navrhlo, aby to bolo nejaké umenie a aby som to vystavil v galérii ako nejakú sochu moderného umenia. Ale pôvodne, než sa z toho stala socha moderného umenia, tak to bola vlastne konštrukcia na zdvihnutie strechy, pretože ju musíme podmurovávať a vtedy ju potrebujem trošku zdvíhať. Tento deň si pamätám veľmi dobre. Mal som deň blbec znovu. A do toho som staval takúto konštrukciu. No, myslím si, že aj majster Drátenka by ma pochválil za ten výkon, ktorý som v tento deň vynaložil a za túto obľudnosť, ktorú som postavil. No ale čo? Aj napriek tomu, že to tak nevyzerá, tak ono to vlastne fungovalo. Strechu sme vďaka tomu zdvihli, takže za mňa úspešný deň a úspešná stavba. Nech si každý hovorí, čo chce. Samozrejme nechýbala aj pizza s subatom 2, teda ďalšia pizza, ktorej ingrediencie na ňu ste mi vybrali vy, diváci na streame. No a okrem toho sme samozrejme stále natierali a taktiež sme pokosili zadný dvor. Čo nedopadlo dvakrát najlepšie, pretože som narazil na niekoľko kameňov. No, výsledok dopadol asi takto. No a mrkajte na to. Mrkajte na to.
Počkajte, nech tam je biele. Ja som zobral asi tak 3-krát taký, toto je super, toto je úplne krídlo. Ty kok. Jo, kroviňáču sme dali poriadne zabrať, ja som ešte dal poslednú šancu tejto lište, narovnal som ju, ale už budem potrebovať kúpiť novú, takže najbližšie v obchode, na to ešte 30 krát zabudnem, než si to zapíšem. Keď už bol večer a mne sa naozaj nechcelo znovu hulákať, tak som ešte dole v kozom výbehu pokosil všetku žihlavu ručne, našťastie tam nebolo až tak veľa. A na úplný záver som ešte polial záhradku. Toto bol poriadne pestrý a akčný diel horárne. Bol to neskutočný týždeň, ktorý som si neskutočne užil. A tak, ako už niekoľkátý diel a niekoľkátý týždeň, konkrétne tretí, stále ma môžete nájsť non-stop live na YouTube, pretože Subatom pokračuje. Aktuálne je tam 742 hodín a my sme live 21. deň. To je v deň, kedy dabujem toto video. Neviem, koľko je tam teraz. Priatelia, ja vám ďakujem za zhliadnutie, neskutočne si to vážim. Ocením každý nový odber, like, zdieľanie, vychválenie. Ak chcete byť k projektu naozaj blízko, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.